Tak ovu letu dlhšiemu k Slovensku, kde už teda neonacistov parlament máme, ale ja si aspoň môžem gratulovať, že na Slovensku nezáleží tak, jak na Nemecku, ale každopádne trochu ku kontextu. K týmto by ste ešte možno nezachytili, väčšina určite áno. A v posledných marcových voľbách nás prišli do parlamentu naozaj ako kovaní neonacisti, to nie sú ani nejakí wannabe, nejakí trošku, nejakí vlastne tradiční naši neonacisti. A pomenom ľudová strana Naše Slovensko. Ich vodcom, pod ktorým všetci poznáme, je Kotleba. A oni boli dlho považovaní za totálnych šašov. To proste nikto im nebol vážne. Vo všetkých prieskumoch vždy boli okolo 1-2%. Takých približne 10 rokov dozadu už boli rozpustení pod inou stranou. Najvyšší súd ich tedy rozpustil, zakázal, pretože ako naozaj v programe mali úplne ako čisto neonacistické veci. Podarilo sa im dostať do inej strany, tak púčili stranu priateľov vína a premenovali ľudovú stranu Naše Slovensko a pokračovali ďalej úplne s tým istým. A teda dôležitý fakt je, že oni sa dostali, získali 8,4% a nemali žiadnu kampaň. Nemali žiadne peniaze, nemali billboardy, neboli v mainstreame. A nikto sme to neočakávali, samozrejme to ako nikto neočakával. To, čo sa stalo, je, že sa u nás rozmnožili, určite to bude povedané aj vám, u nás sa dosť rozmnožili tzv. Alternatívne médiá, ktoré umným spôsobom spájajú nejaké trochu ľavicové, trochu sociálne témy s takými protofašistickými, homofóbnymi vecami, sú proti gender ideológii, proti imigrácii a tak ďalej, sú naozaj na tom protofašistickom, niektoré sú už ako za hranicou, ale teda hovorí asi alternatíva k mainstreamu. A oni dlhodobo, už to asi 4 roky, týchto neonacistov podporovali online, na sociálnych sieťach, medzi mladými, ako mimo mainstreamu. A to, že to bolo dôležité, sme videli už pred 2 rokmi, keď boli voľby regionálne a tento Kotleba sa stal županom, to je myslím hejtman Čeka, županom v Banskobystrickom kraji, čo je ešte tradičný kraj, v ktorom bolo Slovenské národné povstanie počas druhej svetovej vojny, to bol špeciálny spomenúť. No a on sa stal županom, to už bol prvý veľký šok. Ako protestný hlas, znova bez nejakej poriadnej kampane, všetko sa to dialo asi na sociálnych médiách, ale všetci si hovorili, že dobre, to je župan, jedenkrát sa to stane, už sa tam život nevráti a tak ďalej. No a v posledných voľbách mali 8,4%. S tým, že toto celé sa odebalo asi za posledné 2 týždne pred samotnými voľbami, že sa vôbec ako niekde dostalo do posledných polov, že by vôbec mohli mať cez 5%. Dôležité na tom sú u nás viaceré aspekty. Jeden je, že u nás neexistuje žiadna ľavica, neexistuje žiadna alternatíva. Oni sú v podstate protestný hlas. Aj v týchto voľbách boli protestný hlas proti establishmentu ako takému. Nebola to ani tak téma imigrácie, moslimov ani ničoho, ako fakt to bolo spôr o tom, že ľudia chceli mať niekoho, kto sa prezentoval ako úplná zmena voči tomu prednitému establishmentu. A zároveň to není nikto na hlavu. Není tam nič, k čomu by sa mohli nejaké progresívne alternatívy. Nikto im nedáva tú nejakú lepšiu, rozumnejšiu alternatívu. To je jeden náš problém. Druhý je, to čo sa stalo hneď v podstate po voľbách je, že sme si uvedomili, že oni sú tam není jediní, ktorí sú naozaj ako s fašistickými názormi. V podstate celá naša opozícia je teda zbierka takých viac menej profašistických straničiek, kde ako spolu s týmto neonacistami sa dostala nová strana do parlamentu, Boris Kolár, Sme rodina.
čo je ďalšie ako vtip našeho politického spektra. To je prosím pekne veľký islamofób, ktorý má 9 detí s 8 ženami, ale teda aj konzervatívny. Ale jeho názory sa v podstate nelíšia od Kotlebu. On na svojom Facebooku, to je to isté ako neonacisti, hlavná liberálna strana, SAS, Sloboda a Solidarita, už medzičasom vyhlásila, že sa s Kotlebom zhodnú v mnohých častiach svojho programu. A ich šéf teda povedal, že však oni vlastne nie sú fašisti, lebo on rozorganizoval ich program. Takže to, čo sa za 2 mesiace stihlo stať, že ich ako tak zlegitimizovali ako normálnu stranu v parlamente, stalo do budúcna možno aj niekto bez spolupracovať v koalícii. A to, čo sme spravili my, ako bola nejaká šoková terapia. Hej, ľudia sa fakt ako, bola tam dosť veľa ľudí sa vystresovalo. Hneď po voľbách bol zvolaný veľký protest v Bratislave, že teda ako toto nie, ktorý mal aj veľký ohlas. A my sme na základe tohto krátkeho obdobia, keď ľudia boli z toho naozaj v skutku rozčúlení a šokovaní, sme stihli podať veľký protest na generálnu prokuratúru, kde sme ako zvolali médiá, ľudia sa mohli zapojiť a poslať generálnom prokurátorovi výzvu, aby podal podnik na najvyšší súd, aby ich odpustili. Takže my sa snažíme teraz, aby ich prokurátor odpustil. To vyzerá pomerne pozitívne, ako dúfame, že to je politická vôľa. Ale veľmi rýchlo sme si uvedomili, že ten časový úsek, kedy ľudia sú zmobilizovateľní, je krátky. A niekoľko dní, niekoľko týždňov, kým si na to ľudia zvykli, kým by už nikto dneska nedostal do ulic kvôli tomu, že sú v parlamente, ľudia si proste zvykli. Ľudia si v extrémne krátkom čase povedali, že to boli demokraticky zvolení a proste jeden dál. Takže náš čas bol obmedzený. Snažíme sa robiť nejaké mediálne vzdelávania proti alternatívnym médiám, aby mali ľudia dokázali rozoznávať konšpiračný a rasistický a tak ďalej obsah na internete, aby ako jednoducho nešírili takýto obsah. Takže to je jeden z našich úhlov, ktorým sa snažíme. Sú ľudia, ktorí zozbierali všetky ich neonacistické, fašistické výroky, aby sme im mohli neustále pripomínať. Lebo hneď po voľbách, ako mnohí členovia, vymazali svoje facebookové statusy do roku páne, aby ako nebolo vystupovateľné niektoré výroky, ale sú ľudia, ktorí sa posnažili naozaj ako spravili databázu všetkých ich strašných vyjadrení. Takže naša stratégia je, že kým budú úplne zlegitimizovaní ako normálna strana, my musíme stále iba opakovať, že nie, v podstate sú to fašisti, sú to fašisti, sú to fašisti. Aby nás ľudia nezabudli. A vy ste boli prekvapení, ako väčšina ľudí v podstate volila preto, lebo neverili, že sú fašisti. Alebo si mysleli, že už na to zabudol a už proste není fašista dneska. A to je asi to, čo sme zvládli spraviť doteraz, za tie 2 mesiace. Ako je to úplne iný boj, lebo majú peniaze, lebo majú mediálnu, v podstate majú totálny prime time, všetky médiá čakajú na to, čo povedia, čo spravia, aj robia z toho opozorského šambo. Všetky etablované strany v podstate nevedia, čo s nimi. Nerobia to tak aj v Nemecku, že proste odídu z parlamentu, keď rozprávajú, lebo úplne ignorujú, skôr naopak. Idú s nimi do dialógu, snažia sa ich presviečať, čo títo naši neonacisti a kotlebovci dokážu u mne využiť svoju propagandu a otočiť to na nejaký martyrovské. U mne dokážu tú mediálnu svoju pozornosť využiť. Takže ako naše možnosti sú limitované, takže teraz budeme čakať na to, že prokuratúra ich snáď rozpustí a potom bude treba začať ideálne, aby nejaká zázračná lavica na Slovensku začala, aby niekto skutočne nebude alternatívne.